Čaute ľudia, dneska si natočíme penalty, vítam vás z nového videa Samulík na stojička jednotka. Máme tu penalty, nakoniec bude bonus. Z rohu budeme strieľať na penalty a potom do brány. Máme troch kamošov, Adama, Kevina, Domina. Poďte sem. Dobre, takže sú tu a môžeme začať. Takže ľudia, idem teraz ja. Idem kopať penaltu, takže môžeme začať. Áno! Kevin, daj loptu. Ľudia, dal som penaltu, takže ide Adam a Kevin zostáva v bráne. A za každý gól dávajte lajky a odbery. Áno! Takže dávajte lajky. Teraz ide kopať Kevin. Dámy a pánovia. Dominik je v bráne a ja idem kopať. Uvidíme, či dávate like alebo odber, alebo nič. Ale nič. Idem do brány, lebo som nedal gól. Áno. Dali mi za gól, takže ide Kevin kopať. Držte mi palce. Takže Kevin je v bráne. A Dominik, počkajte ľudia, ja teraz spravím takú peknú gól, skúsim tak. Ak dá, tak musíte dať odber. Až toto chytím, musíte dať odber. Ak toto chytí Dominik, tak musí aj odber a like. Tak dávajte odbery a lajky. A do komentáru napíšte, čo máme natočiť Na budúce. Ale ideš do brány. Ľudia, netrafil som, čiže idem do brány. Držte palce. Čo idem? Však jedím. Ide kopa. A podarilo sa. Adam zostáva v bráne. Ale nebol gól, takže Dominik ide do brány. Idem kopať. Ak dám, musíte dať odber a like. Áno! Dávajte odbery a like. Na to, idem na to. Takže Adam ide na to. Skoro. Ja som musel to takú... Adam ide do brány a Dominik ide strieľať. Dominik? Áno, a Dominik strieľa gól, takže ide Kevin. Chyte. Ale dal! Dávajte lajky a odbery. Až dám, tak dávajte lajky a odbery. Takže idem strieľať. Ešte palce a dávajte lajky. Ale škoda! Ide strieľať a môžeme ísť na to. Si ukážeme záber, jak ide streliť. Kevin dal gól, to je neuveriteľné. Tak to chytím, verte mi. Ale do keľu
Takže ideme na špeciál. Áno, ideme na špeciál. Bude sa to skladať od rohového kopu. A potom nám niekto prihrá a my musíme dať gól. Dominik zastavil a strieľa a je z toho gól! Teraz idem strieľať z rohu ja! A gól z toho není! Dobre, takže Adam ide kopať a Dominik ide nahrávať. Domino. A Adam dáva gól! A týmto ukončujeme video. Dúfam, že sa vám páčilo a viac vám po výsledku. Ak sa vám video páčilo, dávajte odbery a lajky. Dúfam, že budete sledovať náš kanál Samulík. Čaute. A podporte aj našich ostatných youtuberov. Budú mať kanály. Na budúce video vám poviem aké. Takže čaute!